Milá Marcelka a Peťo, ty si fakt istý, že to chcete spraviť? Ale nerobíme si srandu. Držíme vám palce, aby ste spolu boli obidvaja šťastní, aby vám svietilo slniečko minimálne tak, ako nám teraz dneska tu, po celý váš zbytok života. A aby ste sa tými rokmi spolu pretancovali tak, ako na salse všetky tancujete super. Ľúbime vás, poskámame vás a držíme vám palce. Milá Marcelka a Peťko, našťastie jeden s druhom priateľstvo, oporu, uznanie, ale aj lásku. Vaše cesty sa pretli a teraz kráčate životom spolu. To vaše manželské spolužitie máte ešte pred sebou, ale ja verím, že ho zvládnete s rovnakou prirodzenosťou, ľahkosťou a nápadom, ako to partnerské spolužitie. No a keď prídu tie horšie časy a budete mať problémy, tak vedzte, že tu máte aj svojich priateľov, na ktorých sa môžete obratiť a ktorí budú stále po vašom boku, ale hlavne budete po boku jeden druhému. No a čo vám popriať do toho manželstva? Tak ja vám prajem, I wish you a marvelous, amazing, radiant, crazy, extraordinary, lyrical, awesome, pretty enjoyable, and tremendously eternal ride. Som rada, že zázraky sa ešte dejú a že vám dnes môžem zaželať do spoločného života veľa zdravia, šťastia, kopec dobrých priateľov a more lásky. Držím palce. Ahoj Peťo, ahoj Marta. Ja sa pripájam ku všetkým ostatným a taktiež by som vám rád poprial takémuto veľkému kroku v živote veľa šťastia, veľa sily, veľa odhodlania a samozrejme v neposlednom rade určite lásky. Tej nikdy nie je dosť vraj. Samozrejme, keď prídu aj tie ťažšie dni, tak nič sa nedeje, ten ďalší deň môže byť o to krajší. V každom prípade myslím, že k sebe veľmi dobre pasujete a držím vám palce. Držte sa. Ahoj. Veľmi dôležité rozhodnutie, vynikajúce, schvaľujem, ak sa milujete, máte sa radi niečo riešiť, prajem vám veľmi veľa šťastia, radosti, úprimnosti k spoločnému životu, veľa porozumenia a trpezlivosti. Budete ich potrebovať. Čaute Macka a Peťo, želám vám hlavne veľa lásky, porozumenia a nech spolu všetko zvládnete. A samozrejme kopec detí. Milá Marcelka a Peťo, prajeme vám, aby váš spoločný život bol jeden dlhý krásny tanec a aby ste vyzerali vždy taký krásny zaľúbený, ako keď spolu tancujete na parkete. Tinka a Marek. No Peťo, Maťa, takže tomu významného kroku v živote prajem vám všetko veľa lásky, zdraví. Jedno druhé povedané, že vítajte v klubu a verím tomu, že u vás a s vami bude čo ako doteraz, taká istota, úprimnosť medzi vami. Vy ste jedno druhé jednička, vy ste super, veľa lásky, veľa, ne veľa detí, lebo kríza už je taká ťažká, ale do pár deťmi na nejaký basketbalový tím, tak nejak. No Pečo,
Drča, poslúchaj, Marcelka, aj ty tiež, treba sa poslúchať. Ja som jeden z nich, akože príkladný. Prajem vám ešte raz všetko naj. Marcelka a Peťko, tak dostala som takú milú príležitosť vám popriať všetko dobré do vášho nového spoločného života. Túto novinku som sa dozvedela práve pred chvíľočkou, takže som z toho trošku v šoku. No a čo vám popriať? No len to, aby ste sa mali radi a aby ste sa strašne tolerovali. Aby ste boli zdraví, šťastní, zdraví, šťastní, zdraví, šťastní. Takže Macka, Peťo, do spoločného života všetko dobré. Nech vám to vyjde, nech vám to spolu ďalej dobre tancuje a vidíme sa. Pozdrav z Tatier. Amina. A bude to krátke, nevadí? Áno, bude to malo času. Asi 3 minúty. To zostriháme. 3 minúty. Hej. Dobre, tak 3, 2, 1, teraz. Povedz, keď budeš ready. Máš si nechať okuliare, ako... Tak takto je to lepšie. Ja týmto smerom, keď budeš hovoriť, tak neboj sa, ja tu budem. Hej, dobre. Áno. No, povedz, keď budeš ready. 2, 1. Normálne máš to. OK, takže... Keď budeš ready, hej? Ide. Milá Marcelka, Peťko, Aby som nezabudla, ešte chcel Dušan na čo povedať. Keď je zima, noste teplé ponožky.